Takže tu máme naše poháňacie hmotu. Dôležitý vec, ktorú nemôžem povedať čo to je, lebo vás budem musieť zabiť. A teraz patentujeme ešte jednu takúto navigačnú klávesnicu pre komunikáciu s našou ústredňou. A tak, môžeme pripraviť na odstrel. Vzdial sa. Nebezpečne vzdialenosť. Takže Takže teraz musíme nájsť odpalovacie miesto odpalu. Aj karamba. Tu. Jo, takže jak sme dúfali, takže hlavná odpalovacia rampa ostala na zemi, sa ešte drží dym a naše zariadenie teraz išlo na dlhoročnú misiu a môžeme ho kontrolovať pomocou nejakých tých komunikačných panelov a zariadení priamo z mojej ústredne, ktorú keď poviem vám, kde je, to budete zabiť. A zlý ksicht.